originál Philip Morris, Marlboro, áno. Poprosím teraz Fender, áno. Ďakujem. Dajme tam teraz niečo. Čo máme ešte? Marshall? Marshall, dajme Marshall. Skúsme ten Vox. Vox? No Vox. Čo tam máte ešte, mladenci? Dajme Messinu, skúsme Messinu, lebo Moment. sa mi to zdá toto... Messinu dajme. Myslím, že dobre. Jakú cenu to vyhrá tento Vo Frankfurte 2011 získa tento zlatý pohár. Ale myslím si, že ten Marshall bol najlepší. Marshall. Marshall. Správ to Vox. Vox. Dobre. A Vermonu, chlapci, Vermonu. Vermona. A dobre, jak hrá tento Božkov. Božkov. Vám nie je?